Takže nech sa nehnevajú na mňa, ale prší tu, že jak kokot. Tak sorry, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Som horúci motherfucker, nie je o čom Naháňam sa, robím a čo potom A čo potom Asi to nie je o tom. Čau. Ako? Čau. Čau. Čau, ja som Timo. Čau, ja som Timo. Troška hazardík. Majiteľ plusa, klasika. Klasika. Stále nám prší, takže je to veľmi na piču, lebo bude mokro, samé mokro a je to taká už akože menej prší aspoň, takže by mohlo už prestať pršať. Ja som sa vôbec nesťažoval, nikto by sa určite nesťažoval. A ideme za chvíľku už brať veci a pôjdeme tam. A Martin tu píska jak úplne hlupý. Čau ti retardi. To tam dáš? Dáš to tam? Budeš vulgárny, kámo? Pozri sa mu na prste. Také vecičky už bereme do fugy. A budeme sa ešte musieť otočiť raz, lebo to už všetko nedáme do auta. Takže čakáme teraz na Luizu. Pokým sa otočí a tak. Tu je nejaká hádka za mnou. Nejaká hádka. Ak ťa nestihnem do smrti, no tak sa zabijem. Ak ťa nestihnem do smrti, no tak sa zabijem. Ak ťa nestihnem do smrti, tak sa zabijem. Idem do toho, aj keď sa dnes toho zraníme. Nespomalujeme ani keď sa zraníme. Ďakujeme, Beyoncé. Má 20 a už má toho veľa očité. Keď ju lížem, tak je v nebi do speláckej scény. Deti, zavrite si oči, prichádzajú drogy. Maj si problémy. Do vlogu. Čo? Do vlogu, nová bunda. La Martina svek. La Martina zakrýva bunda La Martina. Ďakujem. A ja, že kde sú všetky kusky? Tak títo už tu stanujú na drop. Veľký hardcore. So many girls in